Dobrý deň, dnes mám v Lidl cukrárni pre vás pripravenú aj otázku. Tá ale príde až na konci nášho dnešného pečenia, respektíve nepečenia, pretože si pripravíme nepečený dezert. Ako prvé si v hrnci rozvaríme mrazené jahody s 3 lyžicami trstinového cukru. Jahody necháme pomaly variť, medzi tým si pripravíme kiwi. Ošupané kiwi si teraz nakrájam na malé kocky a rozmixujeme ich na šťavu. Pokiaľ je kiwi dosť sladké, zrelé, už nemusíte pridávať cukor. Ak máte radi ale sladšie, tak lyžičku trstinového cukru ešte pridať môžete. Takže kiwi máme rozmixované, zatiaľ odložíme na bok. Už aj jahody sa dostatočne uvarili, sú mäkké, tak si ich prepasírujeme cez sitko. Vylejeme aj so šťavou, ktoré nám jahody pustili, a zvyšne takto pekne popretláčame, prepasírujeme. Snažte sa prepasírovať čo najviac jahod, aby ste dostali dostatočné množstvo šťavy. A teraz túto šťavu vylejeme späť do hrnca. Do misky, kde sme si jahody predtým prepasírovali, si nalejeme trochu vody a malú čajovú lyžičku škrobu v tejto vode rozmiešame. Poriadne rozmiešajte, aby vám neostali žiadne hrudky. A následne túto vodu, kde sme rozmiešali škrob, nalejeme do hrnca k jahodovej šťave. Krátko povaríme do zhustnutia. Šťava už začína hustnúť, takže stiahneme z plameňa a prelejeme opäť do misky a necháme šťavu úplne vychladnúť. Kým nám vychladne šťava, pripravíme si aj tvarohový krém. Ako prvé si vymiešame smotanu na šľahanie, na šľahačku, a kým sa bude smotana vymiešavať, ja si zmiešam tvaroh s cukrom práškovým a jedným vanilínovým. Pridám 2 lyžice práškového cukru a jeden vanilínový. Pustím sa do miešania a zároveň si dám miešať aj šľahačku. Šľahačka je hotová. Tvaroh som si takisto rozmiešala do hladka. A teraz opatrne budem postupne zamiešavať šľahačku do tvarohu, aby som získala jemnú nadýchanú tvarohovú penu. Naozaj miešavajte jemne, opatrne, aby tá šľahačka ostala nadýchaná, premiešala sa s tvarohom a potom celý krém bude taký príjemný nadýchaný. Vždy miešavajte iba po troške, nie hneď naraz všetko, a len takýmito jemnými krúživými pohybmi. Máme tu pripravené kiwi, jahodový krém a tvarohový krém. Pripravíme si dezertné poháre a teraz opatrne na dno pohárov si najprv dáme pyré, ktoré sme si pripravili z kiwi. Aby sme dostali von bublinky, aby nám to pyré z kiwi dobre sadlo, tak pobuchajte pohárom o pracovnú dosku. Tvarohovú penu budem do pohárov nanášať pomocou cukrárskeho vrecka. A na záver príde jahodová šťava. Nepečený dezert je hotový a teraz prichádza otázka. Ktorý štát má takúto trikolóru? Taliansko, správne. Ja vám teda želám dobrú chuť.